Kurs zázrakov, lekcia 92. Zázraky sú vidieť vo svetle a svetlo a sila sú jedno. Zázraky sú vidieť vo svetle a svetlo a sila sú jedno. Dnešná myšlienka je rozšírením predchádzajúcej myšlienky. Vo svojom myslení nespájaš svetlo so silou a temnotu so slabosťou. To preto, že tvoja predstava o tom, čo videnie znamená, je spojená s telom, s jeho očami a mozgom. A tak si presvedčený, že ak si dáš pred svoje oči malé kúsky skla, môžeš zmeniť to, čo vidíš. Toto je jedno z mnohých magických presvedčení, ktoré vychádzajú z názoru, že si telom a že oči tela môžu vidieť. Rovnako si presvedčený, že telesný mozog môže myslieť. Keby si len trochu rozumel podstate myslenia, potom by si sa tejto nepríčetnej myšlienke musel len zasmiať. Je to ako by si myslel, že držíš zápalku, ktorá dáva slnku všetko jeho svetlo a žiaru, alebo že držíš v ruke svet, ktorý je bezpečne spútaný, pokým ho nepustíš. Nie je to však o nič pochabejšie, než byť presvedčený, že oči tela môžu vidieť a že mozog môže myslieť. Je to Božia sila v tebe, ktorá je svetlom, v ktorom vidíš, rovnako ako je to jeho mysel, s ktorou spoločne myslíš. Jeho sila popiera tvoju slabosť. Iba tvoja slabosť hladí očami tela, pozerá do temnoty, aby tam uvidela sebe podobných a vidí tých malých, slabých, neduživých, umierajúcich, bezradných a vystrašených, smutných, chudobných, vyhľadzovaných a postrádajúcich radosť. Toto je vidieť očami, ktoré nevidia a nemôžu žehnať. Sila to všetko prehliada, pretože vidí za toto zdanie. Uprene a pokojne hladí na svetlo, ktoré je za nimi. Zjednocuje sa so svetlom, ktoré je súčasťou. Vidí sama seba. Prináša svetlo, v ktorom sa nachádza tvoje ja s veľkým ja. V temnote vnímaš malé ja, ktoré tam nie je. Pravda je, že si silný, kým slabosť je klamne uctievaná a zbožňovaná modla, ktorá hovorí, že sila sa môže rozplynúť tam, kde Boh určil, že bude svetlo. Sila pochádza z pravdy a vyžaruje svetlo, ktoré jej dal jej zdroj, zatiaľ čo slabosť odráža temnotu jej tvorcu. Slabosť je chorá a vzhliada k chorobe, ktorá je ako ona sama. Pravda je spasiteľ a jej vôľa je iba šťastie a mier každého. Svoju sílu dáva v neobmedzenom množstve každému, kto o ňu požiada. Chápe, že nedostatok v jednom by bol nedostatkom vo všetkých. Preto rozdáva svoje svetlo, aby všetci videli a mali z nej rovnaký prospech. Jej sila patrí všetkým a všetkým tiež prináša zázrak, v ktorom sa zjednotí v účele, odpustení
a láske. Slabosť, ktorá hľadí do tmy, nevidí v odpustení a láske zmysel. Všetko ostatné považuje za odlišné od seba samej a vo svete nevidí nič, čo by mohla zdieľať. Súdi a odsudzuje, ale nemiluje. Zostáva v tme, aby sa mohla skryť a sníva o tom, že je silná, dobyvačná, že je víťazom nad obmedzeniami, ktoré v temnote iba narastajú, a to do obrovských rozmerov. Bojí sa, útočí, sama seba nenávidí. Zahaľuje tmou všetko, čo vidí, a jej sny sú rovnako bojazlivé ako ona sama. Nie sú tu žiadne zázraky, len nenávisť. Oddeluje sa od toho, čo vidí, kým svetlo a sila sa vnímajú ako jedno. Svetlo sily nie je svetlom, ktoré vidíš. Svetlo sily sa nemení, nekolíše a neuhasína. Nemení sa z noci na deň a potom späť na temnotu, kým znovu nepríde ráno. Svetlo sily je stále, isté ako láska, a má večnú radosť, že rozdáva samo seba, lebo iba sebe samému môže dávať. Nikto, kto chce zdieľať jeho videnie, o to nežiada márne, a nikto, kto vstúpi do jeho príbytku, neodchádza, aby neuvidel zázrak, aby nemal vo svojom srdci silu a svetlo. Sila v tebe ti ponúkne svetlo a povedie tvoj zrak, takže sa nebudeš zaoberať tienmi, ktoré poskytujú oči tela, aby ťa oklamali. Sila a svetlo sa v tebe zjednocujú a tam, kde sa stretávajú, stojí tvoje ja s veľkým Jo, pripravené ťa objať ako svojho vlastného. Také je miesto stretnutia, ktoré sa dnes pokúsime nájsť a kde si odpočinieme, pretože mier Boží je tam, kde teraz čaká tvoje ja, Boží Syn, aby sa znova stretlo samo so sebou a bolo jedno. Venujme dnes 2x20 minút, aby sme sa pripojili k tomuto stretnutiu. Navráť sa k svojmu ja s veľkým J. Jeho sila bude svetlom, v ktorom je ti daný dar zraku. Opusť dnes na chvíľu tmu, aby sme spolu precvičovali videnie vo svetle. A so zatvorenými očami požiadajme pravdu, aby nám ukázala, ako nájsť miesto, kde sa ja s malým J stretáva s ja s veľkým J, kde svetlo a sila sú jedno. Takto budeme precvičovať ráno a večer. Po rannom stretnutí využijeme deň pre prípravu na večerné cvičenie, kedy sa znovu s dôverou stretneme. Dnešnú myšlienku opakujme pokým možno čo najčastejšie a uvedomme si, že je nám predstavované videnie, že sme odvádzaní preč od temnoty do svetla, kde môžu byť vnímané iba zázraky. Koniec lekcie 92. Zázraky sú vidieť vo svetle a svetlo a sila sú jedno.